Takže čaute ľudia, vítajte môjho privítajúceho videu, takže dneska to bude video, moje privítajúce video, pretože ja som začal natáčať, ale musel som to vymazať, nebudem hovoriť prečo je to tajné a ideme sa vedieť na rozprávanie. Takže postupne, ešte keď videa, ktoré som nahral, ospravedlňujem sa za unboxing na webkameru, ale ten určite budem hrať. Nie hrať, oné. Teraz vidíte, som na webkamere a to video dám na YouTube, čo som už dávno točil, alebo nechce sa mi znova točiť unboxing, pretože už som dlho dávno dostal, hej, takže aby ste vedeli. No. A proste je to privítajúce video, nie je to začiatočné, pretože už som predtým točil. A z niektorých tých, čo som tam mal, dám naspäť. Tie, čo nie sú od jednej budovy, nepoviem o ktorej. Príbehy nedám naspäť, sú zlé a tajné. A iba som povedal, že toto je oznamujúce video, že pokračujem z YouTube a nekončím. Dal som si naspäť fotku a aj logo YouTube, hej. Takže iba som vám oznámil a učím sa s vami.